Martin Nedbalec, som bronzový organizačný manažer spoločnosti LR Health and Beauty. No a dneska vás budeme sprevádzať spolu s Juliou Stašovou, našim pondelkovým školením. Ahoj Julia. Ahoj Martin, všetkým prajem krásny večer. Tak, ja už som sa pozeral trošičku aj na tie komentáre, ktoré sme tu mali práve na Facebooku, takže dneska pôjdeme online, dneska to budeme sledovať, takže budem rád, trošku sa zakoktávam, pretože ja keď som videl práve to video, ktoré sme mali prvé pustené, tak priznám sa, že vo mne to vzbudilo také emócie, že ak som si spomenul práve na ten štart a dneska budeme trošku o tom rozprávať, že čo sme sa práve na tom Power Day dozvedeli, takže ešte raz, budem veľmi rád, keď nám napíšete do komentárov, odkiaľ pozeráte. Či ste z zhodou okolností aj včera pozerali štartovací, čo dneska povieme. Veď to tam bolo všetko povedané, ale cez to všetko ja si myslím, že to nie je nikdy dosť povedané a nikdy dosť počuté, pretože skutočne myslím si, že o tejto téme sa dá rozprávať naozaj veľmi veľa a ja si myslím, že dneska zaujmem aj ďalších našich partnerov, alebo možno aj práve tých, ktorí ešte včera nemohli sledovať. Ja vás teda poprosím tie komentáre, ja už som tu na jeden aj práve dal von, jeden z komentárov, že pozerá Topolčian, takže pozdravujeme. Ja to musím aj takto pozrieť, pretože nie každého mi ukáže meno, ale verím, že to tu čoskoro práve pozriem. Takže pani Čepcová pozdravujeme. No a cez to všetko vaše komentáre dneska niektoré aj ukážeme. No a teda skôr, než v podstate prejdeme práve na tú tému Mindmaster. Čo to znamená Mindmaster vlastne v preklade? Majster mysle? Presne tak, chcel som si odkašľať, ale vidím, že si to veľmi rýchlo práve spravila. Takže majster mysle, tak ja si myslím, že nás je tu 82, môžeme rovno začať, takže myslím si, že nás čaká krásna prezentácia od pani Stašovej, Julie Stašovej a nech sa páči, takže ideme na to. Tak, ďakujem veľmi pekne za slovo. Tak ja som dostala takú úlohu popasovať sa práve s rodinkou Mindmasterov. Či je to už Red, Green a Gold. Neviem, či som to dostala za trest, alebo som to dostala za odmenu. Ale musím povedať, že tento produkt je pre mňa naozaj srdcovým produktom. A práve týmto produktom ja som začínala, keď som sa registrovala kvôli lacnejšiemu produktu do LR a pijem ho už vlastne 4 roky v kuse a musím povedať, ja to hovorím stále, že ja sa bojím prestať ho piť, pretože bojím sa, že zostanem znovu na gauči alebo že sa dostanem znovu na ten gauč, odkiaľ vlastne ma tento zázračný produkt postavil a uviedol naspäť do života. Tak, poďme na tú prezentáciu. Ja som to poňala trošku ináč, dostanem sa aj k samotnému produktu, ale ja zdravotné vzdelanie nemám a mne rôzne takéto formulky alebo takéto nejaké tvrdenie. Nie, keď sme mali takéto školenia a teraz mi povedali, že aloe vera vám prečistí každú jednu kapiláru v tele. Otvorila som oči, zatvorila som ústa a len som sledovala a v duchu som si myslela, pre Boha živého, čo je kapilára. Ako naozaj, ja som netušila. Tým, že cením si každého jedného človeka, ktorý ovláda celú anatómiu ľudského tela, ale ja naozaj netušila som, o čom to je, ale mám dobrú správu, dá sa to naučiť. Nie dopodrobná, ale dá sa tomu pochopiť. Takže ja som to poňala trošku ináč a začneme stresom. Naozaj, pretože stres sa dotýka každého a jedného z nás. Každý a jeden z nás ho pozná. Či už sú to ženy v domácnosti, či sú to zamestnanci, či sú to podnikatelia, či sú to žiaci alebo študenti v škole. Tá dnešná doba naozaj vyžaduje neustále vyššie výkony a všetko sa točí stále rýchlejšie a rýchlejšie a žijeme oveľa rýchlejšie ako pred niekoľkými rokmi. A aby sme to všetko pochopili, pretože stále čítame, že rieši oxidačný stres. Ja som si myslela, že to patrí do jednej skupiny, no poviem vám, že stres ako taký je naozaj celá veda. A treba to trošku pochopiť takým
sedliackým rozumom. Tak ja som si takýto príklad pripravila, aby sme to pochopili, že naše telo naozaj funguje ako elektráreň. Čiže predstavte si, že to naše telo funguje ako elektráreň, ktorá neustále vyrába energiu. Ako pri každej výrobe, aj tu okrem cielene produkovaného produktu vzniká odpad. Napríklad škodlivé látky. Keď elektráreň pracuje normálne, škodlivé látky dokáže ich rozložením zmeniť na neškodné. Keď však bude neustále pracovať na ten najvyšší výkon, škodlivých látok sa nahromadí viac, ako elektráreň dokáže spracovať a preto tá elektráreň zníži svoj výkon, čiže aj naše telo. Čo sa deje s našim telom alebo v našom tele, keď sme v strese a ako vlastne vzniká ten oxidačný stres? V tých stresových situáciách musia elektrárne v našich bunkách, čiže tzv. Mitochondrie, produkovať oveľa viac energie ako pri normálnom zaťažení. V dôsledku toho, ako vedľajší produkt pri výrobe energie vzniká aj oveľa viac odpadových látok. Tie sa nazývajú voľné radikály. Ináč tie voľné radikály my naozaj potrebujeme, pretože oni bojujú proti patogénom, čiže proti infekciám, ale nesmú sa nám premnožiť. Pri normálnom zaťažení telo dokáže voľné radikály rýchlo a úplne neutralizovať. Keď je však vystavené stresu, počet voľných radikálov stúpa, telo ich už nedokáže všetky neutralizovať. Keď voľné radikály nie sú neutralizované, čiže rozložené, začnú napadať bunky vlastného tela. Poškodené bunky už nie sú schopné produkovať energiu a tak vzniká vlastne oxidačný stres. Keď tento stav trvá dlhší čas, môže to mať na organizmus naozaj nezvratné účinky. Ja som tu pripojila aj dva obrázky, kde vlastne na tom prvom vidíme pri normálnom zaťažení, že tie mitochondrie sú elektrárne tých našich buniek a voľné radikály vznikajú ako odpad pri výrobe. Antioxidanty ich zneškodňujú, čiže ich neutralizujú. Ale v strese je tých voľných radikálov naozaj veľmi veľké množstvo a tie antioxidanty to nestíhajú a preto napadajú bunky, ďalšie bunky. A ono to ide ako taká reťazová reakcia a ako domino. Oxidačný stres škodí nášmu telu i duchu. Objavujú sa naozaj príznaky stresu, či je to už znížená schopnosť sústredenia, únava, poruchy spánku, potenie, urýchlenie starnutia, zmetenosť, citlivosť na zvuky, zhoršenie zraku, kolísanie hladiny cukru v krvi. A permanentný oxidačný stres znižuje našu výkonnosť, spôsobuje v tele rôzne zápaly a bunky sú trvalo poškodené, čo sa odráža naozaj na celom tele alebo na celom orgáne, na tých jednotlivých orgánoch. Možno viete, že bielkoviny, DNA a tuky sú nesmierne dôležitou súčasťou nášho tela a preto ich poškodenie môže v konečnom dôsledku viesť k veľkému množstvu ochorení, o ktorých sa dozvieme až po čase. Ono to nevzniká zo dňa na deň, ono sa to kumuluje mesiace, roky a potom zrazu je tu cukrovka, je tu ochorenie srdca, vysoký krvný tlak, Parkinsonova choroba, Alzheimerová choroba, rakovina, rôzne choroby, ako je napríklad aj ateroskleróza. No, ale ja mám naozaj skvelú správu pre nás všetkých, aj pre všetkých tam vonku a pre všetkých, ktorí nesledujú, nie sú v tejto skupine, ale vy ste tu a vy im to môžete zreferovať, pretože MindMaster Green, Red a naša úplná novinka MindMaster Gold je tu práve na riešenie takýchto problémov, ktoré som pred chvíľou vymenovala. Ešte by som vás chcela poprosiť, aby ste aj vy do komentárov nám popísali, aké máte skúsenosti, či už so staršími súrodencami, so zeleným MindMasterom alebo s červeným, alebo s našim batoľatom.
s MindMasterom Gold. A tiež verím, to som ešte zabudla na začiatku povedať, že každý a jeden máme niečo na písanie a teraz práve prídu tie základné informácie, ktoré si je potrebné zapísať. Takže poďme pekne po poriadku. Začneme MindMasterom Formula Green a Red. Je to naozaj prvý komplexný produkt, ktorý eliminuje stres a súčasne nám dodáva energiu. Ja, keď som riešila svoj zdravotný problém, tak ja som bola v lekárni asi častejšie ako v potravinách a stále som si pýtala niečo na dodanie energie, aby ma to zdvihlo z toho gauča, aby som konečne mala chuť žiť. A vtedy mi dnes už kamoška, lekárnička, ktorá tu bola v našej lekárni, povedala: Julia, neexistuje taká zázračná pilulka, aby ty si ju užila a aby proste ťa to prebralo k životu. Musíš niečo vo svojom živote zmeniť. A ja som naozaj zmenila a zaregistrovala som sa do LR. Takže ja jej ďakujem, že vtedy nenašla takúto zázračnú pilulku. Boli mi ponúkané produkty, ktoré riešili únavu a osobitne produkty, ktoré riešili energiu. Ako nechala som tam neskutočné množstvo peňazí, ale naozaj nič mi nepomohlo. Tento produkt nedám na ňo dopustiť a je súčasťou, tak ako som povedala, už 4. rok. Tento produkt sa zameriava komplexne na stres a energiu. Je tam jedinečná formula GRET Energy formula. Je naozaj pre všetky vekové kategórie. Užíva sa jednoducho jedenkrát do dňa, odporúča sa v doobedných hodinách 80 ml. Tento produkt sa píši certifikátom kvality, čo je pečať kvality Inštitút Fresenius. Áno, ďakujem, Martin. Naozaj má vedecky potvrdenú účinnosť, obsahuje antioxidanty, ktoré vlastne zachytávajú tie voľné radikály a premieňajú ich na neškodné. A obsahuje tiež výživové látky, ktoré nám podporujú tvorbu energie. Tu je vlastne celé zloženie, takže môžete si to kľudne odfotiť a nebudem to tu každý jeden vymenovávať a čítať. Tak ako som povedala, je to potvrdené Inštitútom Fresenius. Kvalita je naozaj v LR na prvom mieste a už aj to logo Made in Nemecko, Germany, je naozaj prísľub, na ktorý sa môžeme naozaj na 100% spoľahnúť. Čo by som ešte chcela dať do pozornosti, tak je vlastne lexikon a je to strana 36 a 37 a tu máte prehľad faktov a účinkov vitamínov a minerálov. Neviem, či máte preštudovaný lexikon, či nie, ale pokiaľ by ste nevedeli, ktorý minerál alebo ktorý vitamín ako funguje, tak práve na tej strane 36-37 v lexikóne to nájdete. Poďme sa pozrieť na to, ako vlastne fungujú tie rôzne ingrediencie, ktoré sú v tom MindMastery Green a Red. Vďaka zelenému čaju transformuje MindMaster zlú energiu na pozitívnu. Tak, ako som povedala, je tam neutralizácia stresu a to vďaka resveratrolu, chlorofilu, zelenému čaju, vitamínu E, selénu a aloe vere. A na druhej strane je tam tvorba energie, čiže sa nám zdvíha výkon a to vďaka vitamínom skupiny B, cholínu, koenzymu Q10, L-karnitínu, železu a aloe vere. No a teraz už poďme na tú našu novinku, ktorú tu máme. Ja som sa naozaj tým videom, ktoré si na začiatku pustil, vrátila do septembra a do Ostravy, do haly Gong.
Mala som naozaj, že zimomriavky z toho. Toto bolo niečo neskutočné. Môžeš. Ja som to len tak pustil do pozadia, pretože toto je jedno z krásnych videí práve na túto tému, ale ešte som zvuk nedal, pretože je to proste MindMaster Gold a už do pozadia sa to naozaj hodí. A ja už normálne popri tom, jak si ho rozprávala, tak už som mal dneska 2-krát, ale mám chuť si dať tretí. Takže odtiaľ to asi odletím na rakete. MindMaster Gold. Ale inak fantastické komentáre. Keď nechceš tak si ho daj. No, tak my máme čo robiť. No, nech sa páči. Tak vrátim prezentáciu. Naspäť prezentáciu. Dobre, takže naša úplná novinka, ako je naozaj, ja som od septembra na novo zamilovaná do tohto produktu, pretože toto je totálna pecka pre extra porciu energie. Je to váš alebo aj náš vzorec šťastia s ovocno-sviežou chuťou. Naozaj treba staviť na tento nový MindMaster Gold, ktorý nám pomôže lepšie sa sústrediť a pomôže nám podávať ešte väčšie výkony. Podporuje koncentráciu a výkon, naozaj obsahuje cenné živiny pre psychickú a duševnú pohodu, chráni bunky pred oxidačným stresom, je 100% vegánsky, toto je teraz také moderné, takže ja si myslím, že zapadol a naozaj je novým členom rodinky MindMaster. Takže ja sa z tohto produktu neskutočne teším. Na čo nám slúži vlastne tento MindMaster Gold? Je to novinka v rade produktov a rovnako tak ako ostatné produkty z tohto radu predstavuje energiu, výkon a silu. Látky ako vitamín E chránia telo pred oxidačným stresom, vitamín B12 je dôležitý z hľadiska úrovne energie a spolu so železom poskytuje dôležité živiny pre psychické a duševné zdravie. Naviac obsahuje tzv. Slnečný vitamín D. A čím je taký výnimočný? Pretože vybočuje zo súčasného radu MindMasterov produktov, pretože obsahuje nové ingrediencie, ako je už spomínaný vitamín D, vitamín K, kurkumu a biely čaj. Koenzym Q10 tu je dokonca v dvojnásobnej dávke, ako v MindMasteri Red a Green. Je naozaj vegánsky a má naozaj lahodnú ovocno sviežu chuť. A z toho robí naozaj, z toho taký je skutočný taký chuťový zážitok. Tu je taktiež, čo všetko obsahuje, takže si kľudne môžete urobiť tiež screenshot z toho. A v čom sa odlišuje, tak naviac obsahuje ten vitamín D3, vitamín K, extrakt z kurkumy, biely čaj je tam namiesto toho zeleného a nie sú v ňom vitamíny B1 a B9. Tiež som vám tu znázornila, ako sú tie látky rozložené, zložky, ktoré nám podporujú výkon, to je ten L-karnitín, železo, koenzym Q10 a zložky, ktoré nám znižujú stres, je to extrakt z bieleho čaju, extrakt z kurkumy, resveratrol, skridlatky, to je liečivá rastlina, som si to vygooglila včera, a vitamín E a taktiež selen. No a poďme si povedať niečo málo o tých nových zložkách, ktoré nájdeme v tomto novom MindMasteri. Biely čaj má vysoký obsah antioxidantov, zbierajú sa ešte nerozvinuté pučiky čajovníka čínskeho, behom výroby neprechádza žiadnym procesom oxidácie, iba sa suší, má príjemnú nasladlú chuť, je tam veľmi dobrá a doslova až vynikajúca tolerancia zažívacím traktom. Neviem, či ste niektorí z vás mali problém pri pití zeleného alebo červeného MindMasteru. Ja som niekedy pociťovala takú ťažobu na žalúdku.
Ale pripisovala som to tomu, že som to pila na lačno. Tak som určitý čas potom vlastne dávala si to po jedle, všetko sa upravilo. Ale tento, naozaj ja sa ráno na ňo neskutočne teším, pretože on mi príde ako náhrada nejakej sladkosti. Taký je úžasný. Maximálna koncentrácia polyfenolov a okrem antioxidačných účinkov má ešte mnoho ďalších látok vplyvajúcich na nervový systém. A to neurostimulačných, čiže nám stimuluje výkon mozgu, neuroharmonizačných, čiže nám znižuje úzkosť, a neurokognitívnych látok, ktoré nám zlepšujú pamäť. Ďalšou zložkou, ktorú nájdeme v MindMastery, je kurkuma. Kurkuma je tu pridaný extrakt z podzemku kurkumy a ten obsahuje naozaj obrovský podiel kurkumínu, cez 90%. Pri sušenej kurkume je obsah len 1 až 5%, čiže kurkumín je naozaj hlavnou zložkou tohto extraktu. Má veľmi silné antioxidačné vlastnosti, má protinádorové vlastnosti, má antibakteriálne vlastnosti, pôsobí regeneračne na bunky nervového systému. Len taká pikoška, v Indii je vysoký podiel kurkumy v strave a je tam veľmi nízky výskyt nádorových ochorení a Alzheimerovej choroby. Júli, tak na zdravie. Na zdravie. Možno je tu priestor na zamyslenie, že kto vie, prečo je to tak. Ja to tu asi vypijem dneska. Dobre. Naspäť. Vitamín D3, čiže slnečný vitamín, je dôležitý na správnu stavbu kosti, zabraňuje nám rednutiu kosti, na tvorby serotonínu, čo je hormón šťastia, a výrazne podporuje imunitný systém. V tomto produkte nájdeme trojnásobnú dennú dávku tohto vitamínu. A ďalej je tu vitamín K, ktorý je veľmi dôležitý aj pri vstrebávaní vitamínu D. Hej? Ale je dôležitý aj pri procese zrážania krvi, to je K1. A vitamín K2 zase zvyšuje mineralizáciu kostného tkaniva, čiže nám ukladá vápnik v kostiach a znižuje nám ukladanie vápnika do našich ciev. Tak, toto je už len predajný letáčik, ktorý máme. Sú tu rozpísané tiež zložky, ktoré sú tam, či už ten vitamín D, B12, vitamín E, železo. Takže toto nám veľmi pomáha aj pri predaji. Mne konkrétne, ja toto rozdávam zákazníkom, pretože ja som to naozaj poňala v tom septembri vo veľkom. Tam išlo do balíčkov, či už na môj účet alebo na dcerin účet niekoľko desiatok. A musím povedať, že prvýkrát za 4 roky mne sa stala dnes taká vec, že ja som zostala bez MindMasteru. Mala som poslednú fľašu včera, ale prišla dcéra, ktorá rieši trošku nejaké problémy, tak som jej odporúčala tento produkt. S radosťou som jej ho dala a to som netušila, že jej dávam poslednú fľašu. Takže zajtra čakám kuriéra a nemôžem sa ho dočkať. No a pre koho je vlastne určený tento MindMaster? Ja poviem takto, že pre všetkých. Naozaj pre všetkých. Minulý týždeň jeden zákazník povedal, že to je neskutočný produkt. Keď naozaj mi toto splní všetko, čo ty si mu tu o tomto rozprávala, tak ja to budem brať na litre. Tak ja sa už teším o mesiac, aký bude výsledok a kde všade ešte s týmto produktom zavítam. Naozaj pre všetkých so zvýšeným stresovým zaťažením, pre všetkých, u ktorých sa už prejavilo stresové ochorenie, manažerský syndrom, syndrom vyhorenia, syndrom chronickej únavy, únavové stavy, úzkostné depresívne stavy, poruchy spánku, podpora civilizačných ochorení, vrátanie onkologických ochorení. No naozaj tento produkt môžeme ísť za každým a jedným človekom.
Možno, že som zabudla ešte napísať, že není vhodný pre deti. Tento MindMaster Gold není vhodný pre deti. Čo som v tých našich príručkách našla, tak v niektorých bolo písané od 12 rokov a v niektorých som našla od 14 rokov. Takže ja by som to asi riešila cez telefonickú linku a poradila by som sa s pánom doktorom. No a na záver už len vlastne ako si môžeme zadovážiť tento MindMaster, tak na vyskúšanie, alebo nie na vyskúšanie, na ochutnanie po jednom kuse. Na ochutnanie? Green a Red po 13,70, to je už naša cena. Alebo potom je tam Peťka, 63. Áno, sa dá. MindMaster Gold, kus 17,50, alebo taktiež v sérii 5 kusov 80,70 €, alebo sa dá využiť ešte vernostný program, ktorý platí len do decembra 2023 a tam je séria 5 kusov za 64,90. A tu ťa trošku preruším, pretože práve aj Monika Kormancová sa pýta a veľmi dobre sa pýta, pretože toto zaujíma aj mňa, kto už má aktivovaný vernostný program na MindMaster Gold, ktorý mimochodom je limitovaný ako jediný vernostný program, ktorý je limitovaný do konca roka. To znamená len do 12. mesiaca. Čiže ak si ho spustíte teraz v novembri, tak v podstate už len v decembri. Čiže len tieto 2 mesiace za túto extra výhodnú cenu, pretože sa nám podarilo v podstate získať cenu, ktorá bola predpredajová, čož poprvýkrát vôbec, ale máme to limitované len do konca decembra, takže určite vrelo odporúčam tí, ktorí to ešte chcete skúsiť, tak vo vernostnom programe za 64,90 je to za 5 kusov, čiže v podstate 5 kusov v novembri a 5 kusov v decembri. A potom uvidíme, čo bude na nový rok. Zatiaľ takúto informáciu nemám, ale teším sa práve z tohto vernostného programu, pretože aj v mojej organizácii veľa ľudí práve toto využilo a využíva, pretože naozaj myslím si, že ten stres pred Vianocami je asi u každého. U LR partnera hlavne toho 30., 29., 30., 31. proste tam prichádza stres, koľko treba obratu, však poznáte to, ktorí to poznáte ku koncu mesiaca. Vtedy sa robí mimochodom až 25% všetkých obratov, čo je zaujímavé. Vrelo odporúčam, máme 20., tak si to predstavme, že 30. môžeme rozprúdiť práve tie obraty už teraz. čiže skvelá príležitosť. No a ja tu mám v podstate jednoznačne musí byť aktivovaný, je to pre mňa topka, môžeme to takto zvýrazniť. Veľmi mne pomáha pri náročnom období pri drobcovi, neviem si predstaviť bez neho fungovať pri drobcových. Kto nám to tu píše? Denisa Čačková, pozdravujeme. Tak, pri niektorých nám bohužiaľ neukazuje mená a fotky z Facebooku, ale verím, že nám to odpustíte. Hold, technika niekedy naozaj zvíťazí. Takže Juli, ja ale o tebe viem, že ty keď si začínala, tak si vyslovene bola cez ten MindMaster. A možno mnohých zaujíma, že za aké obdobie si pocítila tie prvé účinky, pretože dneska sme už počuli, že teda že naozaj už si neláhaš po obede, že vydržíš, že sa cítiš ozaj fit, ale za aké obdobie si pocítila tie prvé účinky? Tak ja som vlastne počula o aloe vere a o ProBalance minerálu. Kvôli tomu ja som hľadala nejaký spôsob, ako prísť k týmto produktom lacnejšie, hej? Pretože na začiatku, poviem to na plnú hubu, mne sa zdali tie produkty neskutočne drahé. Hej? To som chcel pustiť úplne niečo iné do pozadia, ale okej, aj toto sa stane. Nebola som naučená na nejaké výživové doplnky. Hej. Dnes, keď viem, čo to všetko obsahuje, tak úprimne poviem, ja by som možno, že zaplatila aj raz toľko za to. A vtedy vlastne moja sponzorka mi odporúčala tento produkt ešte k aloe vere a k minerálom ProBalance. A ja som jej za to naozaj veľmi, veľmi vďačná. A ja som už vlastne asi po 2 týždňoch užívania tohto produktu zrazu nepotrebovala po obede si ľahnuť.
Ja som normálne fungovala, ja som normálne, že aj prala, aj žehlila, aj proste všetky práce v domácnosti som zvládala. Takže asi po 2 týždňoch prišli také prvé malé výsledky, ale úplne sa to tak rozvinulo, môžem povedať, že asi tak po mesiaci. No, ja len chcem upokojiť všetkých chlapov. Nebojte sa, napríklad ja osobne som tiež zastanca toho Mindmasteru, neperiem, nežehlím, takže aby náhodou nemá to tieto účinky, hej, aby nebolo to zle preložené. Cez to všetko ja si spomínam na svoje prvé s Mindmasterom, to tenkrát poprvé, a to tenkrát poprvé bolo veľmi zaujímavé, práve som mal ten Mindmaster Red, pretože ja som práve na to víno, ja mám rád víno a tam je vlastne ten extrakt zo šupiek z rozna, takže práve ten resveratrol, ale chcem povedať, tie moje prvé účinky s tým Mindmasterom boli fantastické, pretože asi po týždni, po prvýkrát som pocítil niečo ako tínedžer, keď som bol tínedžerom, že neviem, či mi budeš rozumieť a budú rozumieť naši diváci, ale ja som sa normálne vybúval. Ja som stal normálne taký ten, jak tínedžer, kedy si proste vybúvaný doslova, to je to správne slovo, verím, že mi budete rozumieť, a to je proste ten pocit neskutočný, proste z toho takého dobrého spánku. A potom bola ďalšia vec, v tom čase ešte bol ten smog tých billboardov, tých reklám popri ceste ďaleko väčší ako práve teraz, pretože naozaj už sa aj voči tomuto bojuje a ja som za to tiež veľmi rád, lebo to naozaj bere pozornosť, ale pri tom Mindmasteri zase, keď som šoferoval, tak tiež zhruba 2 týždne to trvalo a som si uvedomil jednu vec, že vlastne periférne vnímam všetky tie billboardy a viem presne, čo na nich bolo. Čož úplne, že fantastické pre mňa, čiže naozaj aj to sústredenie, a ja mnohokrát hovorím, ten biznis je v detailoch a to periférne vnímanie a všetko toto proste tie súvislosti, môže to napomôcť nielen z pohľadu toho, že máme zákazníkov, ale že my sami sme viac nabudení a vidíš, jak mi to zrazu ide? Srandujem, každopádne. Ja milujem Mindmaster. Akurátne dávam si veľký bacha teraz momentálne, pretože tá kurkuma, ktorá tam je, tak ona má fantastické farby, tak si musím dať bacha na túto bielú košelu, pretože naozaj, neviem, ako to máte vy, ale ja viem sa pekne objať. takže tak. Dobre, ale pôjdeme asi ďalej, alebo máš ešte k tejto téme niečo, čo by si nám chcela povedať? Nie, ja už som vlastne svoju tému vyčerpala. Možno len toľko by som dodala k tomu, že aj včera pán Hovorka to spomínal. 11 miliónov plechoviek energetického nápoja sa predá za 1 hodinu. Ja som veľmi dlho bojovala s deťmi, kým prestali piť energetické nápoje. Určite ich pijú, ale potajomky. Ale predo mnou už si nedovolia naozaj. Takže máme čo robiť a naozaj my sme tu ešte ani nezačali. My sme ako Cyril a Metod. Ale keď hovoríš práve o tom nabudení, v podstate, že naozaj majú radi tie energetické nápoje a tak americkí vedci zistili, že káva ťa ráno viacej prebudí, keď ťa ňou oblejú, ako keď ju vypiješ. Takže to si myslím, že tak na zasmiatie trošičku. Inak to je super, že si to aspoň ty, lebo spomínam si, keď začínali tie koronové školenia, tie prvé, a teraz bol som sám takto na kamere a teraz povedal som nejaký teda vtip a tá kamera, že nič, asi hovorím, trápne ticho, ale v pohode, ako pozerávam tie stand-upy, čím trápnejšie a dlhšie, tým lepšie. Takže ideme ďalej. Dobre, takže prezentáciu myslím si, že je aj dneska vidieť, že proste tá prezentácia by mala byť trošku aj z toho technického hľadiska, aj z toho takého toho príjemného, priateľského, ale cez to všetko chcem vždycky podotknúť jednu podstatnú vec pri tej prezentácii, že človek by mal zostať v prvom rade sám sebou. To je veľmi, veľmi podstatné a dneska chcem vám navrhnúť takú jednu vec, že by sme spravili spoločne určitú dohodu, že zoberte si dneska také veľké sito a niekto tam budete mať väčšie tie diery v tom site, medzery, a niekto menšie, proste to, čo sa vám hodí, to si zoberte a to, čo sa vám nehodí, tak jednoducho
prejdite mlčaním, poprípade napíšte, pretože spätná väzba je tiež veľmi dôležitá. No a teda ja vám dneska poviem pár základných vecí, ale aj ako to robím konkrétne ja, pretože si myslím, že to mnohých zaujíma. Aj keď je pravda, že väčšinou to ušiem vždycky na mieru tomu danému človeku. Tak každá prezentácia má určité zásady a to je to, že v podstate mali by sme mať vyhradený čas, miesto pomôcky, vedieť, ako vypísať účel, aký má byť výsledok. Ale vrátim sa hneď na prvý bod. Vyhradený čas je veľmi podstatné a ja vždycky to naozaj dôsledne zistujem na začiatku, že koľko na seba máme času. Respektíve toto už zistujem pri samotnom dohodnutí toho stretnutia, aby sa nestalo, že príde ten človek, no vieš čo, nemám čas, máme prestávku pol hodinu a už 10 minút minul na cestu. Čiže jednoducho potrebujeme mať určite ten čas. Koľko času na tú prezentáciu samotnú potrebujem. Dneska nedovolím si tvrdiť, že jednotne je to 40 minút, alebo hodina, alebo 30 minút, pretože zažil som rôzne prezentácie rôznych ľudí. Niekto sa dokáže rozprávať. To som bol napríklad ja vo svojich začiatkoch, kde moja prvá prezentácia, a to sa možno skutočne zasmiejete, trvala neskutočných, možno odhadujem to, myslím, 4 hodiny, s tým, že ona si kúpila len preto, aby mohla ísť domov. Ale dneska myslím si, že zhruba tých 30 minút nemám čo robiť jednoducho a pol hodina úplne mne osobne stačí, s tým, že nechávam samozrejme ten časový priestor aj na tie otázky, ktoré prichádzajú práve, takže to je veľmi dôležité. Taktiež dôležité je miesto, aby sme sa nestretli niekde treba na stanici a začali tam v podstate pri tom vyvýšenom stolíku rýchle občerstvenia prezentovať s našou prezentáciou. Jednoducho nie je to naozaj vhodné prostredie, čiže miesto by malo byť naozaj nefajčiarska kaviareň a vždycky pri tom mieste je podstatné to, aby ste sa neposadili chrbtom ku vchodu. To znamená, že taká určitá stratégia v tomto zmysle, aby jednoducho nevidel každého jedného človeka, ktorý vchádza do tej miestnosti a aby napríklad nemal hneď pred sebou televízor a nesledoval tam trebárs futbalový zápas alebo že niečo, čo by ho mohlo povedzme rušiť. Tak toto sú také tie základné veci, ktorým sa treba vyvarovať. Ja viem, že väčšine z vás je to jasné, ale pozor, je dôležité si o tom aj povedať. Pretože niekedy aj my niekedy spravíme možno tú chybu, že si neuvedomíme, že práve ten človek, pretože sa nám zdá daný priestor fajn, ale možno práve ten daný moment vidí cez okno trebárs na námestie a sleduje tam možno nejaký koncert, ktorý práve prebieha. Čiže treba sa vyvarovať práve takýmto veciam. Julka sa smeje, pretože asi zrejme možno zažila koncert pri prezentácii. Zažila? Nie, nezažila som koncert, ale tiež sa mi stalo pri prezentácii, že sedel, myslím, že to vtedy bol manželský pár a sedel priamo oproti dverám. A vlastne kto vošiel dovnútra, tak oni od môjho výkladu oči na dobrý deň. To bolo niečo neskutočné, hej. A ja stále som musela bojovať s ich pozornosťou, takže naozaj odvtedy si vždycky ja sadám oproti dverám a ponúknem miesto tak, aby oni boli chrbtom. Pomôcky, to je tá príprava, ktorá začína práve už doma. To znamená, že pri všetkých vás by som nevedel zhrnúť jednotné pomôcky, ale pravdepodobne by som doporučil určite lexikon mať vždycky so sebou, určite tester vôni, svojosobný parfém a celoročný katalóg. Toto sú základné veci, ktoré by ten človek mal mať a samozrejme mobilný telefón, poprípade tablet na to s pripojením na internet, aby keď ten človek povie, že teda by sa chcel registrovať, tak aby ste to mohli vypísať. A samozrejme aj pri tej pomôcke, tak je veľmi dôležité, hlavne vy nováčikovia, to urobte dneska po školení, poprvýkrát, ak ste to ešte neurobili, tak si pozrite, že kde sa vlastne registruje. Aby ste vedeli, že ako sa registruje, dneska dokonca prejdeme aj štartovacie sady, verím, že nám čas vyjde, no a potom, čiže to vedieť, vypísať je veľmi, veľmi dôležité. No a účel, aký má byť vlastne výsledok, to už je vlastne to, čo by si ten človek mal uvedomiť hneď v danom začiatku, keď už volá toho človeka vôbec na to stretnutie. A to je to, že vlastne, keď prezentujeme samotný produkt, získame zákazníka. Keď prezentujeme spoločnosť, získame LR partnera, ale prezentujte víziu,
a získate obchodného partnera. A ja si myslím, že naozaj o tých obchodných partnerov nám ide, čiže toto sú také 3 typy prezentácií, pretože keď budem prezentovať naozaj ten produkt, tak zväčša skutočne poznáte to možno viacerí, že pri tých produktoch sa vieme oduševniť. Monika to dodneska rada spomína, napríklad Monika Kormancová, že keď som bol u nich, že o koncentráte som vedel rozprávať pol hodinu. Ale je to tak, keď milujeme ten produkt, tak radi o tom rozprávame, čo je super, ale zamilujte si možno tú víziu, kam chcete dosiahnuť, kam môže ísť s vami váš tím a práve tam získate tých obchodných partnerov, čo si myslím, že je veľmi dôležité. Ako viesť samotnú prezentáciu? Tam mám tiež 3 typy a to je na základe firemnej prezentácie, ktorú si dneska pozrieme a tam môže byť aktívna alebo pasívna prezentácia. Aktívna prezentácia bude to, že v podstate my priamo komunikujeme a vysvetľujeme práve tomu človeku a ukazujeme do tej prezentácie a pasívna môže byť to, že treba tomu človeku poviem, vieš čo, začínam s jedným obchodom, tu je taká prezentácia, skús sa na to pozrieť, čo ti to povie. Čiže kvázi možno dať sa zľahka dole a nechať toho človeka, nech vám pomôže trebárs. Čiže požiadať o pomoc trebárs, ale to musí byť človek, ktorý je vám blízky. Čiže nemôžem žiadať niekoho, s kým som sa videl možno 3-krát alebo 2-krát a teraz, že ho žiadam o pomoc. To jednoducho asi fungovať nebude. Jedna z najlepších, ale absolútne najlepších prezentácií je vlastný príbeh, ako som sa zaregistroval. To vrelo odporúčam používať. Čiže to, akým spôsobom ste sa dostali k samotnému LR. Prečo? Pretože tam máte emócie. Emócie, ktoré jednoducho sa nedajú nahradiť ničím iným. A ten človek zrazu uvidí, že fakt vy v to veríte. A to je podstatné, aby on cítil na tej prezentácii, že vy v to veríte. Že vás niečo zaujalo a ten človek zrazu sa preniesie práve do toho príbehu, kedy vy ste sa samotne zaregistrovali. No a úprimne, keď ste sa vy zaregistrovali, tak pravdepodobne ste už vedeli prečo. A ten človek tým pádom bude pravdepodobne prenesený do toho vášho príbehu. Príbeh tretej osoby, to je to, že keď chodívate treba na naše školenia, tak mnohokrát počúvate mnohé príbehy, takže to môže byť napríklad príbeh tretej osoby, čiže to môže byť treba takýto príklad. A možno použijete príbeh tretej osoby, že boli ste práve na školení online, kde pán Nedbalec rozprával o prezentácii. Ja som videl to a tamto, ale to poďme sa na to pozrieť, čo ste vlastne videli. Tak, čiže firemná prezentácia vyzerá nejak takto, všetci sme ju mali v štartovacom balíku. Je to samotné predstavenie obchodu, vždycky sa pýtam toho človeka oproti mne, ktorý sedí, že či vlastne sa stretol s LR a nechám ho, aby mi povedal teda, čo vlastne zažil z LR, alebo či mu to je známe. Keď mu to nie je známe, tak plynule vlastne prechádzam na samotnú prezentáciu, ale keď mu to je známe a povie treba, že som to videl, tak vtedy s tým človekom začínam komunikáciu, čo konkrétne o nás už vie, čo počul, čo videl. Pretože mnohokrát sa stretnete s tým, že oni povedia, že LR poznám. A treba možno suseda donesla katalóg a nič viac. Nikdy nič nemal od nás žiadny produkt. Trebárs mohlo to byť, že zazrel auto každé ráno, keď trebárs chodíva do práce, tak vidí niekde odparkované auto, lebo naši manažeri bohužiaľ o 6 ešte nechodia. Nesrandujem. Ale cez to všetko v podstate vidí trebárs to auto niekde, LR, a jemu to známe, trebárs môže byť. Hej? Tak, prichádzam na samotnú prezentáciu, čiže otvorím tú našu brožúru. A hneď na prvej strane sa v podstate nachádza takýto slajd, kde zdôrazňujem, že firma sa zaoberá, teda je vo výrobe Made in Germany, kde v podstate na každom našom produkte je vyobrazené toto logo Made in Germany. A teda v podstate boli sme a budeme vždy Made in Germany. Dneska pracujeme v 32 krajinách sveta a toto je naša administratívna budova, za ktorou sa rozliehajú fabriky zhruba na 7 futbalových štadiónoch. Tak veľká spoločnosť dneska sme obchodno-výrobná spoločnosť, ale čo je podstatné, je to, že patríme medzi 100 najinovatívnejších spoločností v Nemecku, kde neustále vyvíjame nové a nové produkty, čiže mnohokrát sa u nás stane, že budeme absolútne prví, ktorý takýto druh produktu vôbec máme. A to je napríklad MindMaster Gold Trebárs, ako Julka prezentovala, takže úplne skvelé. Sú to vlastne trhy, v ktorých my dneska aktívne pracujeme a to je starostlivosť o telo, to znamená od hlavy až po päty, od malého dieťaťa až po dôchodcov vyššieho veku. Máme tu na krásu, o tej si ešte dneska povieme. No a zdravie a výživa. Tu by som sa chcel opýtať, do budúcna, čo myslíte? Ľudia budú viacej zdraví alebo chorí? Čo myslíte?
A v podstate, keď mi odpovie akúkoľvek odpoveď, vždycky ho pochválim, pretože nie sme dneska vešci, že by sme vedeli do budúcna povedať, ale vzhľadom k tomu, že vidíme, ako sa vyvíja svet okolo nás a čoraz rýchlejšie v podstate žijeme, čoraz rýchlejšie chceme v podstate mať aj tie polotovary, jedla a tak ďalej. Čiže bohužiaľ dneska málo kto si dneska pestuje svoju vlastnú stravu a tak ďalej. Čiže do budúcna čoraz viacej tie doplnky výživy budú potrebné. S väčším človekom sa naozaj zhodneme na tom a myslím si, že tam máme aj pekný štart. Tak, čo sa týka našej firmy, rád by som vás zoznámil, že našou tvárou je Bruce Willis, to znamená, že má u nás vytvorenú osobnú vôňu a tú osobnú vôňu aj zároveň používa, čo je veľmi podstatné. A teda naozaj, keď si zoberiete tento parfém, treba večer na vankušik, tak naozaj máte Brucea Willisa vedľa seba, čo si myslím, že je príjemné. A apropos, jedna z podstatných vecí, ktorú chcem dneska naozaj apelovať na vás, že máme pred Vianocami. A skúste sa zamyslieť, všetci, ktorí nás sledujete, koľko ľudí z vášho okolia skutočne vie, ako vonia Bruce Willis. A ruku na srdce, nemáme dosť práce pred sebou, pretože fakt, keď sa nad tým zamyslíme, tak naozaj to je roboty, a nie, že aby kupovali, ale aby vedeli sa slobodne rozhodnúť, že či teda toto by bolo práve orechové. No a keď sa pozriem napríklad na Guido Maria Kretschmer, čo je módny návrhár naozaj z Nemecka, nákupné maniačky, to je tá show, ktorá išla v televízii, tak on to vlastne v Nemecku celé založil, no a na základe toho vlastne sa to dostalo aj ku nám na Slovensko, no a je to vlastne aj Guido Maria Kretschmer, inak krásne balenie, taktiež tej vône. No a keďže sme spomínali, že k tej kráse sa ešte dostaneme, tak je pravda, že dneska dámy chodia ku kozmetičke na to v podstate, že chcú vyzerať krajšie, dneska chce naozaj, každý chce vyzerať lepšie, krajšie a je to také prirodzené, že jednoducho chceme sa páčiť tomu opačnému pohľaviu, teda väčšinou je to tak a v podstate, keď sa na to... tak vieš, musíme byť vyvážený genderovo, či ak sa to volá teraz, ale to nič, poďme o tejto témy, ale čo sa týka práve toho Zeitgardu, tak je naozaj skutočne dôležité si uvedomiť, že dámy chodievajú pravidelne raz mesačne treba ku kozmetičke. A je to dneska postačujúce, pretože s ktoroukoľvek kozmetičkou sa budete dneska rozprávať, tak vám jednohlasne povedia, že najdôležitejšie je to, čo tie dámy robia doma. To je najdôležitejšia vec. A práve tu nám prichádza Zeitgard, ale ja to teraz vysvetlím ako chlap, ako tú moju prvúčičku skúsenosť a ja to veľmi rád vždycky rozprávam práve na tom stretnutí, pretože čistenie pleti a tieto záležitosti, čo mne ako chlapovi to mohlo na prvýkrát povedať. Ako nič takého, že hurá, idem do toho. Ale povedali dve veci vtedy, keď som to ja počul prvýkrát, že je to extrémne hĺbkové a extrémne šetrné. A to mňa z technického hľadiska zaujalo, že ako je to možné, že teda tieto dve veci moc nejdu dohromady. A oni to demonštrovali v podstate na krásnom pomaranči, na ten pomaranč namaľovali, vtedy som si myslel, že to je fixka. Dneska už viem, že sa to volalo kajalková ceruska, zamachrujem, ale v tom čase čiernu machuru na tom spravili. A položili na to Zeitgard, pustili a po 10 sekundách ten pomaranč vyzeral krajšie ako predtým. Po čiernej farbe ani zmienka. OK, čistí to. Pomaranč preto, lebo má hlboké pory, to som sa tiež neskôr dozvedel, ale teraz ako dokážu, že je to šetrné? A vtedy urobili pre mňa nepochopiteľnú vec, pretože na ten istý pomaranč prehodili vreckovku, papierovú vreckovku, ktorú navlhčili. Spravili tam v podstate mokrú vreckovku na pomaranči, čiže tá vreckovka objala ten pomaranč. A pustili ten Zeitgard. A čo je zaujímavé pre mňa v ten daný moment, že nepotrhalo práve tú vreckovku, pretože ono to robí vlastne takú osciláciu. Neviem, či to bude vidno v podstate, ale ono tak, ako moja ruka ukazuje, tak osciluje. A jednoducho na základe toho vyťahuje všetky tie nečistoty z pleti. A ja som za to veľmi rád, pretože ako všetky novinky, tak aj túto som potreboval mať doma.
a teda napríklad zmizli mi čierne bodky z nosa, tak sa teším, tak to len tak. A Julka, narcisy si vyhodila, ja viem. Tak. A mám rád, keď je zábava a jednoducho je to dôležité, aby v podstate ľudia sa pri tomto zabávali, aby to nebolo v podstate ako, odpustite mi, trebárs, keď s financiami by sme robili, že potrebujeme silou mocou, aj keď dneska mám ten oblek aj všetko, ale jednoducho buďme sami sebou, veď predsa ide o zdravie, krásu a možnosť si zarobiť peniaze. To sú fantastické veci. No a tu pri tomto slajde zdôrazňujem to, že jednoducho všetky naše produkty sú dermatologicky testované a pozor, netestujeme na zvieratách, čo je veľmi, veľmi dôležité. Ďalšia vec je, že v podstate našu aloe veru pestujeme v Mexiku a na ďalšie spracovanie ju dovážame do Alenu, do Nemecka, kde teda všetko spracovávame a certifikát Fresenius nám dohliada na to, že skutočne to, čo hovoríme, tak je aj pravda. Je to v podstate prísny inštitút, ktorý, pozor, samozrejme ako firma platíme, ale jeden jediný krát nesplníme normu a nielen, že ho stratíme, ale nemôžeme žiadať, čož tak prísny certifikačný úrad to je. No a v podstate my tie normy máme ešte posunuté trošku vyššie. Čo vám odporúčam tu na krátkosti, myslím si, že všetci máte nejaký ten svoj vlastný príbeh pri tej aloe vere, tak krátkosti na 1-2 minúty povedať vlastný príbeh o aloe vere, ako to vám pomohlo, alebo poprípadne niekomu ďalšiemu a tým vlastne prejsť na to, že máme dneska najmodernejšie spracovanie práve tej aloe very a toto je vlastne ukážka samotnej tej haly. Tak, ale všetko toto je super, že teda máme fajn produkty, všetko made in Germany, ale samozrejme stretli sme sa tu kvôli peniazom a tu je podstatné, že vpravo hore vidíte vlastne 35% maržu. To znamená, že keď máme produkt, ktorý je v predajnej cene 135 €, tak nakupujeme za 100 € a tých 35 € je náš zisk. Tu v strede vlastne môžete vidieť tabuľku pravdy, podľa ktorej v podstate sme za celý mesiac spočítaní, tak, spočítan sa nám celý obrad. Krásne som sa vyjadril, ale myslím, že mi rozumiete. Spočítan sa nám celý obrad a môžeme získať až ďalších 21% na náš účet. Tu väčšiny ľudí sa opýtam, čo poviete, je to zaujímavé? A dosť veľa ľudí práve povie, že super, ale pozor, my sme sa stretli skutočne kvôli peniazom. A toto je také, že prilepšenie. Súhlasíte so mnou, že toto nebudú nejaké väčšie peniaze. A ja by som vám rád dneska ukázal tzv. Rýchlu cestu, aby sme nemuseli dneska rozoberať ten marketingový plán úplne dopodrobna, tak by som vám rád ukázal cestu Fast Track programu. A ten Fast Track program hovorí o tom, že môžete získať minimálny garantovaný bonus 250 €. A pozor, minimálny garantovaný bonus 250 € nemá žiadna iná firma v sieťovom marketingu. Aspoň o žiadnej inej aktuálne neviem. A teda je to v podstate minimálny garantovaný bonus 250 € a to práve za to, že urobíte tzv. 14% pozíciu. Tu by som to potreboval teraz priblížiť. Zistil som, že mám trošku problém. Potreboval by som to priblížiť, ale verím, že teda máte prezentácie všetci doma a budete si to môcť nalistovať. Máte tam v podstate 2000 bodov a 2000 bodov dve také nožičky ako kvázi. To znamená, že vždycky tomu človeku ukazujem a krúžkujem práve na tých 2000 bodov, že predstavme si, že máte v okolí dvoch ľudí, ktorí si chcú skutočne zarobiť peniaze. Poznáte takých ľudí, ktorí by si chceli skutočne zarobiť peniaze? Že povedzme, že by ich zaujímalo 400 € každý jeden mesiac. Máte niekoho takého v okolí, koho by to zaujímalo? 400 € každý jeden mesiac? Samozrejme, každý ten človek, jasné, 400 € koho by nezaujímalo a tak ďalej. Tak predstavme si, že dáme dohromady takýchto dvoch ľudí, ktorých naučíme robiť náš obchod. Veľmi v jednoduchosti. To znamená, pozor, prečo hovorím 400 € a nie tých 250 alebo 200? Pretože hovoríme o 400 €, kde ten človek bude aj predávať. Kde príklad, keď samotným predajom spraví 1000 bodov sám ten človek, tak si zarobí 300-360 € aj s následným bonusom. A trebárs môže tam mať jedného kamaráta, s ktorým sa podelí o tento príjemný zážitok alebo túto príjemnú spoluprácu z LR
kde si v podstate privyrába takéto peniaze a tým pádom už sú tam dvaja a 1000 a 1000 je 2000 bodov. To znamená, že sme sa dostali na pozíciu junior manažera. 250 € mimo predaja na váš účet. Bolo by to zaujímavé? Ja viem, že sú to ešte nie veľké peniaze, ale pozor, toto je jeden zo základných momentov, kde povedzme, môžete si siahnuť aj na prvýkrát na nové auto, tzv. Auto koncept od firmy LR, ale k tomu sa môžeme ešte neskôr dostať, pretože ja si myslím, že my sme sa tu stretli v prvom rade kvôli peniazom a keď hovoríme o tých peniazoch, tak si myslím, že 1000 € to už je taká náhrada bežného príjmu, ale povedzme 1000 € navyše každý mesiac, to už si všimne naozaj väčšina ľudí v okolí. Súhlasíte so mnou. A preto, až sme sa my dostali práve na 250 € minimálneho garantovaného bonusu, tak keď viem šoferovať a mám človeka, ktorý sa chce naučiť šoferovať, dokážem ho to naučiť? Ak áno, tak znamená, že naučme to isté, čo sme urobili v prvom príklade, tak naučme 3 ľudí urobiť presne ten istý príklad a pre vás to bude znamenať 1000 € mesiac čo mesiac. Ale mám pre vás dobrú správu. Náš kariérny plán je ako ideálny lístok. Stačí si vybrať, za ktorou pozíciou skutočne chcete ísť a ja si myslím, že naozaj, pokiaľ sa dneska rozhodnete, že to chcete, že to zvládnete, tak to skutočne zvládnete. Ale ak si dneska poviete, ja neviem, ja som si není istý, tak áno, mám pre vás dobrú správu, ja vám pomôžem a spolu to určite zvládneme, ale ak aj napriek tomu, tak v skutočnosti znamená len jedna vec, že odpoveď ste si dali už práve teraz. Není možno práve teraz príležitosť na to zhodnotiť, že či to není príležitosť, na ktorú ste skutočne čakali, ale to už sú námietky, takže poďme na tie samotné štartovacie sady vlastne. To je to, čo som hovoril, že buďme pripravení, ak si spomeniete na začiatku tejto prezentácie. Buďme pripravení a tzv. Tie štartovacie sady môžu byť tzv. Free choice, voľný výber. Ja tu nadám trošku bokom práve to logo našej spoločnosti. Potrebujem to dať preč. A zatiaľ mi povedzte, či sa páčila prezentácia, či sa vám to takto ľúbi. Bolo to skôr také technické, ale snažil som sa tam dať určite nejaké také základné body, ktoré naozaj riešim s tými ľuďmi. No a teda poďme na samotné štartovacie sady. Free choice, voľný výber, veľmi častá štartovacia sada, ktorú si ľudia vyberajú, pretože pri tej samotnej prezentácii zväčša už sme sa o nejakých tých produktoch rozprávali a ten človek už k tomu inklinuje, čož môže byť dobrá voľba, ale cez to všetko by som odporúčil úplne iné štartovacie sady, ktoré ešte dneska budeme rozoberať. Dneska to bude dlhšie, čo sa týka štartovacích sad, ale pozor, tomu partnerovi oproti z mojej skúsenosti nie je úplne rozumné rozoberať všetky tie štartovacie sady. Veľmi podstatné. Čiže keď by ste začali rozoberať všetky tieto štartovacie sady a dali tomu zase 10-15 minút, tak si myslím, že práve toho človeka skôr uvedieme do samotných rozpakov a namiesto toho, aby hurá, ideme začať a páčilo sa mu to, tak jednoducho skôr bude premýšľať nad tým, že teraz ktorú tú štartovaciu sadu. Čiže toto už by som odporúčal mať vybraté vy v hlave a odporúčiť tomu človeku. Čiže voľný výber produktov môžete v sume 100 € dať vybrať tomu danému človeku, no a v podstate sú tam plus samotné materiály s tým, že vyberá si v nákupnej cene dané produkty, nie v predajnej, ale v nákupnej cene a teda v podstate stáva sa plnohodnotným členom našej spoločnosti. Je to cca 100 bodov za túto registráciu a myslím si, že je to celkom fajn. Čo je možno taká jedna z prvých štartovacích sád, ako ja hovorím, pri ktorých ušetríme, takže preto sa skúsme na ňu pozrieť. Je to v podstate štartovacia sada, ktorá obsahuje tester vôni a náš Aloe Via kufrík. Vždycky tento Aloe Via kufrík budete vidieť pod názvom Moments séria, takže vždycky tento kufrík pod týmto názvom. No a teda táto štartovacia sada vychádza 120,20 €, má 100 bodov a teda je to taký prvá výbava na to, aby ten človek mohol začať. K tejto štartovacej sade určite odporúčam dať jeden z nosných produktov, treba z Aloe Veru Colostrum, čiže môžete pridať. Ďalšia štartovacia sada, hlavne teraz pred Vianocami, myslím si, že nejedná dáma práve bude rada, pretože pri tejto štartovacej sade ušetrí pri Sideguard kompletnej sade až 45 €.
a získa 600 bodov, to znamená, že ak ste pozorne pozerali tú tabuľku pravdy, tak ešte 6% sa vráti na účet, čiže ozaj veľmi výhodný nákup práve tohto Zeitguard Pro cez registráciu a má 600 bodov, takže myslím si, že tiež zaujímavá voľba pri tom štarte. Detox tela a mysle, to je štartovacia sada, ktorá má 250 bodov a obsahuje produkty, ale pozor, všimnite si, že už nám začína narastať suma, ktorú ušetrí ten daný človek oproti bežnému nákupu LR partnera, čiže veľmi podstatné. S tým, že obsahuje 3x aloe vera Sivera, 5x Mindmaster voľný výber, podľa vlastného výberu si môže vybrať Mindmaster Green alebo Red. Myslím, Gold tam ešte nebol. Neviem, či som to prehliadol, ale je tam Mindmaster Green alebo Red a možno, nie som si istý teraz. ProBalance na odkyslenie, na acidobázickú rovnováhu, Pro12 a pH prúžky na to, aby si to vedel kontrolovať. O týchto produktoch sa dozviete na ďalších našich školeniach, ak náhodou ste nováčikovia, ale aspoň aby ste mali predstavu. Potom je tu na Smart Food, čiže naozaj to stravovanie, podpora toho stravovania a myslím si, že toto je jedna z tých top štartovacích sád, kde ušetrí ten človek 138 eur oproti bežnému nákupu. A teraz dobre pozerajte, je tam jedenkrát ProBalance, čiže na to odkyslenie organizmu. Je tam jedenkrát proteín, čiže aby keď treba chce chudnúť ten človek, tak aby nemal jojo efekt, aby nabral to svalstvo, 3x kolostrum kapsuly, pretože naozaj v dnešnej dobe na nás číha nebezpečenstvo z tých vírusov, baktérií a tak ďalej, čiže počúvate, že aktuálne máme tú chrypkovú sezónu, či akúto sezónu, takže v podstate napríklad kolostrum na toto, 3 kusy aloe vera broskyne alebo med, čiže voľný výber, môžete si vybrať 3 kusy aloe vera broskyne alebo medu, 3 kusy aloe vera Freedom alebo Sivery a 8x Figuactive koktail podľa vlastného výberu, s tým, že 1x Figuactive tyčinky. A celá táto štartovacia sada, ktorá má 1100 bodov, čiže automaticky ten človek má 9%, stojí 468,18 eur a teda ušetrí 138 eur, čo si myslím, že je naozaj super. Takže toto je jedna z takých vecí. Všimol som si inak, Julka, že teraz akurát si tam napísala komentár, veľmi dobrý, takže poprosím aj, že by ste zodpovedali práve na ten komentár, ktorý Julka práve teraz napísala. Nechcela som ťa prerušovať, lebo si bol taký rozbehnutý, aby si sa znovu nezakoktal. Tak radšej som tu napísala otázku. Ďakujem. Tak, štartovacia sada metabolizmus, pozor, sú to všetko namiešané produkty, ktoré spolu súvisia. A fakt, keď sa skúsite teraz zamyslieť a všetci tí, ktorí ste už dlhšie u LR, tak vyskúšali ste viacej produktov ako len 2-3. A až ste vyskúšali viacej produktov, tak vtedy v podstate prišlo to presvedčenie. Preto tieto dve štartovacie sady, čiže Smart Food alebo Metabolizmus, by som dneska kladol na jednu z prvých miest pre človeka, ktorého chceme skutočne, že by pocítil, čo to LR skutočne znamená. A tu nám môžeme hovoriť o 3 kusoch kolostrum liquid. To znamená, trebárs, keď budú deti choré, je to veľmi rýchly nástup účinku práve toho kolostra, imunoglobulínu. Kolostrum kapsuly 2 kusy, 3 kusy probalansu, 3 kusy probiotika, 9x aloe vera gel, voľný výber a pri tejto štartovacej sade človek ušetrí pri tom štarte 160 eur, čiže absolútna bomba. No a teraz Profi Business Plus, to je štartovačka crème de la crème, doslova, stojí 677,20 eur, ale obsahuje 1900 bodov. Je to veľmi rýchlo kopírovateľné z pohľadu toho nárastu v kariérnom pláne. Veľmi zaujímavé práve na to porozumenie, pretože má tam ten človek na ochutnanie aloe vera gel med, čiže to nemá na užívanie, ale na to, aby vedel, ako to chutí, aby sa vedel zoznámiť s daným produktom. 1x ProBalance, 1x5 v jednom Beauty Elixir, to je tých 5P pre krásu práve našich krajších polovičiek. 1x aloe vera Moment séria, to je ten aloe vera kufrík. 1x LR Zeitguard kompletná séria, to znamená, aby mohol ukázať práve ten účinok, trebárs na tom pomaranči, ako som spomínal pri prezentácii. 1x Jungleman parfém, pretože Jungleman aktuálne máme napríklad v 100 ml verzii v XXL balenie, ale je to jedna z našich stálíc, jeden veľmi zaujímavý parfém, vrelo odporúčam na vyskúšanie. Guido Maria Krečner parfém pre dámy, Tester Starbucks,
a microsilver gel na ruky, aby keď všetko chytíme do rúk, aby sme si ich mohli očistiť. Tak, a celá táto štartovacia sada má 677 eur, stojí 677 eur a má 1900 bodov. A keď si spomeniete práve pri tom fast tracku, že vlastne sám sa zaregistruje na túto štartovaciu sadu a treba rozhodne sa, že s kamarátom chce spolupracovať, on už sa vlastne dotýka samotného fast track programu, kde môže získať 250 eur minimálny garantovaný bonus. Tu nás v podstate môžete si spraviť taký screenshot, ja vám to dám takto, že by ste si mohli spraviť screenshot a teda môžete si zobrať práve takúto pomôcku a myslím si, že to môže byť naozaj pre mnohých také narýchlo, aby sa vedeli v tom zorientovať. Takže poďme ďalej. Screenshoty porobené. Námietky asi zrejme 20.08 dneska už nestihneme, ale na záver, čo by v mojej časti bolo veľmi podstatné, aj nie je odpoveď. Veľmi, veľmi dôležité. Pretože ak som tam strávil ten čas s tým človekom a vysvetlil som mu naozaj všetky tie náležitosti našej možnej spolupráce, tak si myslím, že si zaslúžim odpoveď. A zaslúžite si ju. Priatelia, strávili ste s tým človekom nejaký ten čas, tak jednoducho naozaj tú odpoveď si zaslúžime. Vybrať s tým tú štartovačku, čiže ak ste tam treba s tým človekom a mnohokrát som zažil také tie stretnutia, kedy si hovoríte, no neviem, že vôbec nejak emočne neprekypuje. Proste jednoducho ten človek tam sedí, ale pozor, on mnohokrát rozmýšľa. A mne sa už viackrát stalo, napríklad keď som mal takéto stretnutie, že som jednoducho vybral štartovačku, ukázal tomu človeku a ten človek povedal, dobre, toto si zoberiem. Pretože ak veľakrát, keď toho človeka niekedy zaujmete, to sú určité typy práve tých ľudí, tak oni neprejavujú emócie, že teraz hurá, to bude paráda, ja chcem auto, ja chcem zarábať peniaze. Proste jednoducho on bude ticho, pretože tak nejak rozmýšľa, už možno rozmýšľa nad tým, že komu by to mohol ukázať. A pokiaľ mu neukážeme práve tú štartovaciu sadu, tak ako môže začať? Čiže dajme každému jednému možnosť na tej prezentácii, aby mohol začať. Čo najviac, aby vyskúšal, na to je napríklad dobrá tá štartovacia sada Smart alebo Metabolizmus. No a samozrejme, nenechajte toho človeka len tak, pretože je tu priestor práve na to, aby sme naozaj začali možno životnú kariéru u niektorých ľudí. A dohodneme s ním ďalšie stretnutie, pretože ak s ním nedohodneme ďalšie stretnutie, tak na čo sme tam vlastne boli? A sme tam práve pre toho daného človeka. Priatelia, prečo pre toho daného človeka? Pretože vy môžete kedykoľvek ísť prezentovať niekomu ďalšiemu. Ale kedy toho človeka, ktorého máte oproti sebe, osloví niekto znova? Možno u niekoho je to rok, možno u niekoho 3 a možno u niekoho sa to už nikdy nezopakuje. Preto urobte maximum, aby vás porozumel práve ten, ktorý sedí oproti vám a aby ste si s ním sadli na určitú vlnovú dĺžku, pretože pokiaľ si budete rozumieť s tými ľuďmi, tak preskáčete, myslím si, že každý problém. A netvrdím, že problémy prichádzajú, ale keď aj prídu, tak sa lepšie prekonáva práve s ľuďmi, s ktorými si rozumieme, ako s ľuďmi, ktorými si nerozumieme. Práve preto by to mal byť veľakrát aj taký dialóg, aby sme neprezentovali, že sa budem dívať práve do tej prezentácie a ten človek chudák už len, že by šiel domov. Takže určite to je moje také doporučenie. Priatelia, koniec je tu. Verím, že sa vám to páčilo. Ja vám dneska samozrejme na ten záver ešte pustím práve to video, ktoré som tu nechtiac Julku prerušil, keď povedala, že to ide povedať na rovinu a ja som do toho nechtiac spustil práve to video, čiže tým videom o Mindmastery sa rozlúčime dneska. Verím, že sa vám to teda páčilo. Toto bola Julia Stašová, aktuálne tímová manažérka a moja maličkosť Martin Nedbalec. Ak by boli nejaké otázky, napíšte do komentára, poprípade oslovte svojich organizačných manažerov a ako som spomenul, zoberte to velikánske síto, to, čo sa vám ľúbilo, si ponechajte a čo sa vám neľúbilo, vyhoďte, ale spoločne naozaj si myslím, že sme spravili dneska naozaj zase určitý posun. No a Juli, čo na záver? Chceš niečo dodať? Chceš pozdraviť ešte priateľov? Tak, čo na záver dodať? Tak verím, že ste si z dnešného školenia odniesli veľa dôležitých informácií pre vás. A
možno, že do tých posledných 10 dní, mesiaca chcem popriať veľa úspechov, aby sme podoťahovali to, čo nám podoťahovať treba. A nech je naozaj úspešný pre každého a jedného z nás. Nech je šťastný a veselý. A mimochodom, predvianočný čas je čas zázrakov. Nebojte sa, odvážte sa byť skvelí. A mierte na mesiac. A najhoršie, čo trafíte, budú hviezdy. Takže my sa s vami lúčime, prajem vám krásny večer a ďakujeme za pozornosť. Pekný večer ešte. Jste připraveni na příval dobré nálady? Na dobrou náladu díky energii? Na dobrou náladu díky elánu? Na dobrou náladu z extra ovocně svěžích chutí? Pak jste jistě připraveni na Mindmaster Formula Gold. Váš každodenní drink pro lepší koncentraci a výkon. Nyní s formulí pro štěstí. Dobrá nálada pro dobrý den. Mindmaster Formula Gold. Nyní u vašeho LR partnera. Dobrý pro vás, dobrý pro vaše podnikání.